We want our government to investigate the murder of Jan Kuciak, Martina Kushnirova with international experts, and also we want a new government that can a new trustworthy government with no existing links to corruption and organized crime. Možno ten čin bol pre mnohých ľudí takým spúšťačom, pre mňa nebol. Pre mňa už to vyvodilo si za 10 rokov a takým smerom Slovensko kráča pod vládou Smeru je jednoznačným signálom. Pre veľa ľudí bol možno práve tento čin tým štarterom. Nad Tatrou sa blízka hromí divoby.